Tak, priatelia, toto je jeden príbeh, ktorý sa začal v roku 2015 a tento príbeh bude hovoriť o vízii alebo minimálne snahe presadzovať niečo veľmi dôležité. Bude rozprávať o podnikateľských skúsenostiach, ale aj o naivite, ilúziách, čiastočne aj utrpeniu, ktoré vlastne s podnikateľským životom prichádzajú. Priatelia, toto bude príbeh projektu Neseda, pretože tento projekt mal už minulý rok 10. výročie, dneska máme apríl 2026 a pri snahe zosumarizovať 10 rokov výročia projektu Neseda som si pre vás pripravil asi 80-stranovú prezentáciu, ktorá sumarizuje všetky najdôležitejšie milníky a všetko zaujímavé, čo sa za týchto 10 plus rokov stalo. No a aby som začal, tak jednoducho je dôležité si na začiatku každého možno takého odvážneho kroku zadefinovať aj, že čo je to vlastne úspech. Pretože každý z nás má inú predstavu o tom, čo úspech môže znamenať a pre väčšinu ľudí to znamená najmä nejaká ekonomická stránka. Lenže jedna z veľmi veľkých vecí, ktoré vlastne môžeš vďaka podnikaniu absolvovať, je, že sa niekým stávaš. A to, kým sa stávaš, sa pokúsim zhrnúť na konci tohto videa na základe týchto skúseností a zároveň som s tomu spracovať aj veľmi pekný článok, ktorými všetkými ponaučeniami budeme prechádzať. No a zároveň táto prezentácia má viacero epizód a my začíname prvou epizódou, ktorá hovorí o tom, ako sa to tak trošku začalo jedným obedom, ktorý vlastne som absolvoval s Mišom Trubanom niekedy v roku 2015, možno na prelome roku 2015, kde som s ním rozprával o určitej vízii a také predstave o tom, že ako si predstavuješ, že by sme mali sedieť a ako by sme mali nesedieť a ako by tie produkty mali vyzerať, pretože ma to veľmi trápi, pretože sám som veľmi veľa času trávil sedením, písaním kníh, písaním blogových článkov a strašne veľa času za počítačom. No a samozrejme, Míšo ako veľkopodnikateľ už v tom čase, ale aj triatlonista, to znamená, že výkonnostný športovec, tak dostal od fyzioterapeuta doslova po krížoch, pretože sťažoval sa mu, že ho bolí chrbát a tak ďalej. A fyzioterapeut mu na to povedal, že to nemáš ale z toho, že tak veľa času tráviš tým tréningom, ale z toho, že tak veľa času tráviš na zadku. No a jednoducho tak sme o tom debatili a vznikla vízia, vznikol nápad, pretože ja som sa mu pochválil o tom, že ako si predstavuješ, že by ten produkt mal vyzerať a on povedal, že dobre, tak poďme to skúsiť nejako dať dokopy, urobíme nejaký startup. A tak to začalo. A dokonca u mňa na blogu od roku 2015, konkrétne 6. mesiac, som uverejnil článok, ktorý sa volá, že zmeňme generačnú kultúru pracovného prostredia. A v tomto článku som už načrtol také prvé vizualizácie, to ako by ten produkt mal vyzerať, čo by mal robiť, aké funkcie. To znamená, že ja som si nekladol otázku, že ako urobiť nejakú ďalšiu stoličku, pretože mňa reálne stolička nezaujíma. Vlastne toto nemala byť stolička. A mňa zaujímalo to, ako vyriešiť problém. Takže som si kladol otázku, že keď chcem na tom robiť rôzne pozície sedenia, že si chcem možno sadnúť obkročmo, chcem si sadnúť do sedu tureckého, chcem proste čupieť, chcem proste rôznym spôsobom sa hmíriť a hýbať neustále počas práce, tak som si povedal, že OK, ako má vyzerať dizajn produktu, ktorý vlastne toto umožňuje. No a tak samozrejme sa identifikoval problém, identifikoval sa vlastne, ako ten problém chceme riešiť a následne tomu začal sa podriadovať aj ten dizajn. Samozrejme, to ako vidíme a poznáme projekt Stoličku 10 dneska, tak toto samozrejme na začiatku nevyzeralo, pretože my sme začali samozrejme s nejakými iteráciami, s nejakými verziami a s nejakými proste konštrukciami. A tu sa stretávame s Mišom práve v jednom obchode, bol to nejaký nábytkársky obchod, kde nám prišiel jeden z tých kolegov, ľudí, ktorí sme si vybrali vlastne na zhotovovanie toho prvého prototypu, nám prišiel ukázať to, čo dal dokopy. Samozrejme, vyzeralo to otrasne. Keď sa pozriete, niektorí z vás počúvate podcast, niektorí video, tak na obrázku je Mišo, ktorý stojí so zalomenými rukami a pozerá sa na to, že no tak toto nevyzerá moc veľmi perspektívne. To znamená, že tie prvé modely, tie prvé prototypy boli proste ťažkopádne, boli škaredé, boli nepoužiteľné, ale akože začali sme. Nebolo to perfektné, ale nejako sme začali, pretože sme začali riešiť problém, ktorý je vo fyzickom svete, ktorý sa nedá riešiť nejakou aktualizáciou softvéru, ktorú proste dáš a vypustíš von. Jednoducho, každý krok v tom hardvérovom svete ovplyvňuje 10 krokov dopredu a 10 krokov dozadu.
To znamená, že takto vyzerala napríklad moja prvotná skica niekedy okolo roku 2015, ktorou som sa pokúšal zadefinovať, že ako by ten produkt zhruba mal vyzerať, aby naplňal tieto potreby. Skúšal som si nakresliť všelijaké kartóny a rozmerať si to, aby to sedelo. A tu už vidíme vlastne zhotovený prototyp, na ktorý má, ale dokonca, keď sa na ho pozerám, tu má chybu, pretože táto čiara mala byť presne naopak. Takže niekto to zmontoval naopak. To sú proste bežné veci, tak ako to vidíš na tom obrázku, ale to nevadí. Takto sa to začalo, lenže keďže sme s tým neboli vôbec spokojní, tak sme potrebovali nejakú pomoc. A tam nastúpili chalani z firmy Workmotion, Bystrik a Mila, alebo Miloslav, ktorí začali vlastne iterovať nejaký dizajn. Myslím, že to boli vlastne línie kontaktné od Miša Trubana a jednoducho oni začali generovať obrovské množstvo veľmi zaujímavých tvarov a sme boli z toho nadšení. A keďže sme mali s nimi viaceré stretnutia, tak pamätám si dodnes tú legendárnu hlášku, kde Bystrik prehlásil, že vlastne bude to ako sex len na sedenie, alebo každému to evokoval, že keď striedaš polohy, tak domýšľaš si tie bodky. No, ale keďže konštruktívne sme na tom pracovali a rôznymi iteráciami to prebiehalo, tak vlastne stanovil sa aj taký ten finálny dizajn, ktorý sa aspoň trochu pokúšal opierať o to, že dobre, máme dizajn, ideme vytvárať nejaký prototyp, no ale ako sa to bude dať aj vyrábať dlhodobo. Takže toto bol nejaký dočasný dizajn, toto je finálny tvar, ktorý už poznáme dnes. No a od roku, asi okolo roku 2016 začala prototypizácia. Tuto je ďalší taký veľmi krásny a legendárny moment. Tuto vidíme moju dcerku Ameliu, ktorá sa pozerá už na nejaké prototypy, ktoré bolo z nejakého styroduru, proste frézované, aby sme mali už tie také nejaké predfinálne tvary a vnímali sme to. Ale keďže boli sme niekde vo web supporte, u Miša v kancelárii, boli tam dizajnéri a bol tam chalan, ktorý nám vyrábal nejaké veci z dreva a stále sme na neho museli veľa čakať. Bolo to také, že stále to trvalo a tak. A Amelka dostala od Miša nejaký drevený meč a ona si vybrala práve toho partnera, ktorý stále meškal a treskla ho s tým mečom. To bolo ako keby ona identifikovala, že to je ten zlý chlapec z tej skupine a ktorý vlastne robí nejakú neplechu. Tak to bol strašne zábavný moment. No ale v každom prípade tu už na obrázku vidíme, ako vzniká finálna verzia. To znamená, že keď si predstavíme to, čo som pôvodne navrhoval a to, čo išlo do finálnej produkcie, tak to má dosť zásadný rozdiel, pretože logiku to má rovnakú, ale otázne je, že boli by naši študenti a zákazníci ochotní platiť toľké stovky eur za niečo, čo vyzerá takto, ako vidíš na obrázku vpravo? No pravdepodobne nie. Ale to je len začiatok toho príbehu, pretože jedna vec je akože dokončiť túto pôvodnú myšlienku do štádia, že je prototyp. No a samozrejme my sme začali robiť prvé také funkčné manuálne vyrobené. Toto bolo dokonca frézované z takého umelého dreva. Bolo to ťažké, akože neskutočne ťažké, takže tá stolička kľudne vážila aj bližšie k 30 kg namiesto 21 alebo 20, ako je tomu dneska. A vyrobili sa prvé pekné farebné prototypy, ktoré následne samozrejme sa už riešili aj to, že pekná fotoprodukcia a rôzne iné veci. Nikdy som si nemohol odpustiť aj nejaké saltička a premety, ale čo bolo možno pekné a poučné aj pre teba, je, že keďže my sme celý tento proces zverejňovali, to znamená, že my sme všetko, o čo sa dialo, som pravidelne blogoval, postoval, proste Instagramoval, Facebookoval, v tom čase proste čokoľvek, čo bolo. Neviem, či dokonca Instagram v tom čase vôbec ešte bol, ale Facebook áno, tak my sme na web stránku, ktorú sme na tento účel založili, nazbierali za 2 roky viac ako 1500 e-mailových adries ľudí, ktorí sa o to zaujímali. To znamená, že tu už, kde sa nachádzame, ten proces už je strašne akože pokročilý a už sa pohybeme v tom, že jednoducho to už prebiehalo aj 2 roky. Samozrejme, tá príprava z toho manuálneho prototypu alebo niekoľkých malosériových kusov na to, aby to mohlo vzniknúť ako nejaký veľkosériový produkt, tak to si želalo trošku iné prístupy a postoje. Samozrejme, jedna z tých najväčších bolestí a utrpení, ktoré v tom projekte hneď od začiatku bol ten dizajn operadla. Samozrejme, chalani dizajnéri, oni mali vždycky k tomu prístup. Jasné, to je v pohode, to sa bude dať. No a niekto to musel vybehať a niekto musel zabezpečiť, aby ten dizajn aj naozaj tam sa podarilo zrealizovať. No ale to boli len začiatky nových problémov, pretože tých ľudí, ktorí sa starali o to vytváranie z toho laminátu, tých opierok, z tých foriem, čo stále nesedelo, čo sa nedržalo to dobre, proste vrzgalo to, robili to komplikácie. No a proste nekonečné veci, ktoré človek už aj veľmi rád a ľahko zabudne. Samozrejme, potom prišiel jeden veľmi legendárny a víťazoslávny moment a ten vidíme práve teraz, kde v Nitrianskej Blatnici vo firme Krošlák sme víťazoslávne poskladali prvý
veľkovýrobný kus. To už, čo vidíte, som tam celý strapatý na obrázku a tu sa snažím pekne to celé skladať, som sa z toho veľmi, veľmi vytešoval. Tak to bolo niečo, že človek má z toho strašne veľkú radosť, dostal sa veľmi ďaleko, ale netuší, čo ešte všetko čaká. A to je asi aj dobre. Samozrejme vzniká nejaká tzv. Hračkárska technická dokumentácia, kde máte rôzne strihové vzory, aby vôbec niekto mal čo akože vyrábať, lebo vždy sa stalo, že nejaký typ výrobca sme ho museli vymeniť, nevedel nadodávať, boli sme moc malí, boli to moc veľké firmy a tak ďalej a tak ďalej. A jednoducho tiež sme si dali záležať na tom, že bolo treba, povznikali rôzne manuály, hľadali sme nejaké iterácie, neviem, karbonové veci, dávali sme atestovať tú stoličku, aby mala nejaký certifikát kvality a rôzne takéto veci. Tuto na obrázku je znázornená stolička, na ktorej je naložených až 120 kg v tomto smere. To znamená, že keď sa niekto opiera o tú opierku a jednoducho až po 120 kg to sa strieskalo, takže stabilitu veci, to si presne pamätám dodnes, ako som sa snažil posúvať to ťažiko tej stoličky práve kvôli týmto niektorým veciam o rôzne centimetre, rôznom smere, aby sme dosiahli nejaký zaujímavý efekt. A to je presne to, čo človeka naučí veľmi pekne rozmýšľať. Ja síce osobne mám aj technické vzdelanie, čiže na vysokej škole som študoval telesnú výchovu, aj technickú, ale na strednej škole som bol dokonca stolár, nábytkár. Takže tento projekt si ma tak našiel, alebo ja som si našiel jeho, jednoducho osud to zariadil. No a samozrejme do toho sa začali spúšťať tie oficiálne web stránky, oficiálny predpredaj a rôzne takéto legendárne veci, kde proste v rôznych firmách spriateľených umýša cez všelijaké známosti sme vytvorili tomu pekné podmienky, aby sme mali perfektné materiály, ale keďže mňa už od začiatku fascinovala idea, ktorú som dodnes nebol schopný ekonomicky a inak zabezpečiť, že urobiť to rovno už aj produkt, ktorý je schopný zbierať dáta, to znamená, že ako sedím, v ktorých polohách sedím, aby mi mohol manažovať, tak tuto vidíme nejakú skladačku, kde som proste prevrtal tú spodnú sedačku, kde sme zapichovali senzory, ktorí sa zaklikávali, aby to vytvorilo nejakú otlačku, aby sme vedeli, že keď sedím v sede tureckom, tak trošku inak mám tú otlačku, keď si lahnem, opriem sa a tak ďalej. To znamená, že rôzne takéto veci. Jedna z verzií bola, že by senzor bol vlastne v tom kozáčiku alebo namiesto koleska na spodku, aby len ten snímal, že či vôbec niekto sedí, nesedí. No proste rôzne takéto mechanicky a dodnes sa mi táto idea ešte nepodarila úspešne zrealizovať. Verím, že jej čas príde, pretože taký manažer nasadenie, o čom som nedávno prednášal aj v Prahe na Biohacking Summite, je veľmi dôležitá súčasť tejto skladačky a verím, že stále v budúcnosti je k tomu naklodená, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Samozrejme, tu sú nejaké layouty, dashboardy, ako som si to predstavoval, čo by kde bolo, ako by sa to dalo rozšíriť na celú firmu, na výsedne a tak ďalej. Čiže to sú práve tie také rojkovské a naivné proste predstavy o tom, ako by to mohlo fungovať. Lenže, áno, my už sme mali niečo dokončené a už svítalo na perfektné časy, ale no, čo také by sa mohlo stať? To bola dobrá otázka už tam, pretože prechádzame do epizódy číslo 2, kde sme v roku 2017 spustili predpredaj, nie že ešte predaj, ale predpredaj prvých 100 kusov. To znamená, že my sme dostali peniaze, samozrejme stanovili sme cenu úplne nesprávne, pretože to nestačilo na tie všetky náklady, ale jednoducho konzultovali sme všetko možné s rôznymi ľuďmi a samozrejme aj Mišo ako veľkopodnikateľ v tom čase, alebo taký ten, ktorý už mal trošku vyššie zabehnuté firmy, tak jednoducho niekedy ti na tej ceste o tom, že čo by mohol znamenať úspech, ti radia ľudia, ktorí vlastne si myslia, že úspech sú len peniaze, zvyšujúca sa EBITDA a rôzne iné parametre. My dokonca od začiatku projektu sme mali veľmi pekné také ekonomické oddelenie, čo, kde, ako, lebo už v takomto projekte, kde už treba rátať aj škrobík, aj všetku každú súčiastku, to veľmi veľa vecí sa človek počas toho naučí, ale zároveň aj veľa to vytvára priestoru pre duševnú lenivosť, pretože tak ako náš projekt rástol, k čomu sa dostanem, tak vlastne vytváral aj priestor pre outsourcovanie a aj niekedy aj zodpovednosti na ľudí, kde sa to nepatrí. Takže úspech je veľmi vrtkavá definícia a treba si vlastne aj trošku dať pozor, že čo úspech znamená a vytvoriť si tú definíciu vlastnú. Jedného dňa mi napísal Mišo Duchoň taký veľmi podarený e-mail, kde vlastne dlhodobo už tak sledoval, že čo sa tak deje práve počas tej fázy tých prvých 2 rokov, kedy sa to vyvíjalo a on mi zhruba možno okolo roku 2015
napísal, že počuj, že chcel by som sa možno pridať do toho projektu, my už sme s Mišom mali nejaké spolupráce, robili sme nejaké pohybové školenia a on bol vždycky taký proaktívny, taký progresívny a jednoducho on bol taký človek, ktorý pomáhal zo začiatku to tak drivovať, začal sa zaujímavať, začal sa ho pridávať do kópií e-mailov a rôznych takýchto komunikácií a on sa začal stávať práve tou takou prvou exekutívnou zložkou v tom celom projekte, ktorý začal vlastne z toho, kde už sme mali tú pôdu, nebolo tam nič postavené, trošku vykopané tam niečo, tuto proste predstavme si, že budujeme nejakú firmu od úplných základov a na úplne holom poli. Hej, takže Mišo bol ten prvý, ktorý s tými lopatami tam tvrdo proste pracoval, lopatoval a jednoducho on v týchto 2 rokoch sa pomáhal tento projekt prezentovať, posúvať a drivovať, zháňať nejakých prvých ľudí a vytvárať nejakú štruktúru v tom projekte. Samozrejme, všetci sme si pomáhali najviac, ako sme vedeli. Bohužiaľ, nie všetko sme vedeli a práve naopak, skôr sme viac toho nevedeli. Dokonca Mišo zhrnul aj vlastne vo svojom vlastnom podcaste, že ako sa stal SEOm a že aké ponaučenia z toho plynú. A jeden z takých veľkých hviezdnych momentov, nielen Miša, ale ako keby že aj na všetkých, bol vlastne Startup Awards v roku 2017, kedy vlastne sme už hotový prototyp, hotový produkt, predpredaj, už nejaké čísla, proste sme to prezentovali. Bola tam porota, bol to taký fakt akože reprezentačný moment. Pamätám si, ako sme všetci sedeli tam hore niekde v javisku a tak sme sa dobre smiali, ako keby nie Mišovi, ale tomu, že čo to vlastne robíme, že čo to také sa snažíme akože zamútiť nejakú veľkú vec, pretože áno, tá analýza toho trhu a toho, aký je to veľký problém, aké z toho plynú vlastne všetky tie prenosné ochorenia, alebo respektíve neprenosné, civilizačné ochorenia a tak ďalej, tak toho bolo veľmi veľa. A samozrejme, my už sme mali celkom dosť taký akože rozvetvený ten tím ľudí a častokrát, ale na to neboli ani peniaze, lebo my sme nejaké peniaze utržili z toho predpredaja, ale to ani zďaleka nestačilo proste skoro na nič. Hej? Takže toto bol taký veľmi zaujímavý začiatok, pretože vtedy sa začali nielen výzvy spojené s tým systémom, štruktúrom, peniazmi, ekonomikou, ale aj vlastne samotným produktom, pretože naši dizajnéri, tí si dávali naozaj veľmi záležať na tom, aby to bolo precízne, rovné, aby tam neboli krivé, proste stále sa to nekonečne iterovalo, vylepšovalo a jednoducho tie vízie sa stali skutočnosťou, tá myšlienka sa dokončila, ale, a to bolo super, ale ešte viacej liečivé bolo vlastne posúvať sa niekedy ďalej, pretože dokončiť myšlienku je perfektný míľnik, ale keď až tú myšlienku odovzdáme tým ľuďom, aby si sme zistili, že ako dobre tá myšlienka vie žiť, v tomto prípade bola zhmotnená tým produktom, tak to zavádzanie procesov, systémov, vecí, ľudí, výplaty, to bolo veľmi, veľmi zaujímavé. To znamená, že keď začal ten predpredaj, tak veľmi rýchlo sme vytriezvili, že aj tá cena, ktorú sme nastavili, bola veľmi nízka a ten svet tam vonku je veľmi krutý, ale bol to skvelý milník, nebolo sa treba niečo bať a jednoducho tam z toho vyplýva aj celkom dosť veľké ponaučenie, pretože ja som sa od začiatku snažil, úplnlivo som sa snažil s peniazmi cudzích ľudí pracovať ako s vlastnými, ale reálne sa to ani asi nedá. Napriek tomu, že som sa snažil, aj tak som mal pocit, že tými zdrojmi plýtváme. Druhá vec je, že keď začínaš takýto projekt a nevieš, čo máš kde robiť, tak niekedy nevieš, že to plýtváš a z tej najlepšej snahe sa snažíš proste tú návratnosť tam nejako nájsť, ale keďže nemáš skúsenosti a nemáš si ich odkiaľ kúpiť, tak jednoducho to potom dobre nefunguje. Takže jednoducho toto plýtvanie zdrojmi vždycky vedie nejakému ako kebyže pádu na dno, ale to zjednodušovanie a hľadanie toho, čo skutočne funguje, je nekonečný proces a to je niečo, čo z toho vyplýva veľmi dobré ponaučenie, ktoré ale vieš častokrát získať až retrospektívne, pretože ten úsudok sa nedá kúpiť, tá skúsenosť sa kúpiť nedá. Následne Michal Duchoň odchádzal z projektu, on bol vždy taký nie že prelietavý, ale on hľadal stále nejaké nové a nové výzvy. Už sa cítil zaciklený, do týmu už v tom čase pre nás pracoval Marek Luc, ktorý bol skôr taký strašne pedantný, strašne systematický. Na Mareka sa dalo proste spoľahnúť. Dokonca si pamätám, ako keď Marek končil pôsobenie, tak ešte stále mal veľa nezaplatených faktúr, ktoré sa mu vyplácali ešte neviem koľko proste mesiacov potom. Pretože tá ekonomika projektu bola vždycky naklonená tým nesprávnym smerom. Vždycky. Preto tam bola tá myšlienka o tom plytvaní tých zdrojov, že jednoducho ten najcennejší zdroj sú peniaze zákazníka a treba najviac sakramensky rozmýšľať, že ktorým smerom
pôjdu, za akými ľuďmi pôjdu tie peniaze, čo sa oplatí kúpiť, čo sa neoplatí kúpiť a rozmýšľať aj nad systémami zberu tých peňazí, k čomu sa dostaneme neskôr. Takže Marek aj s Dominikou, ktorá je nižšie na obrázku, oni takisto vykonali veľký kus práce. Pamätám si, ako sme chodili, raz mali také spoty, raz sme mali také coworky a jednoducho všade bola nejaká aktivita, vytvárali sa dizajny, proste prezentácie, manuály, no proste bolo to veľmi veľa, dokonca rôzne komunitné eventy, ktoré Marek pomáhal v tom čase organizovať, kde tí ľudia naozaj mali veľmi veľkú záujem o túto problematiku ako takú, pretože väčšina ľudí vycítila, že tam nejde o tú stoličku, ale o to, ako ostať zdravý v sedavom zamestnaní, čo sa neviaže samozrejme len na tú stoličku a preto sme rozprávali o hrazdách, výsení. Veľa bolo treba navysieť, aby ľudia si to nejakým spôsobom všimli. No a tým pádom vlastne, keďže stále to narážalo na nejakú realitu, tak jednoducho aj tá hodnota projektu alebo aj človeka závisí od toho, že koľko pravdy je ochotný uvidieť alebo vlastne priznať si, alebo čo by som mohol vedieť, keby som chcel, lebo niekedy človek nechce. No a tak prichádzame do epizódy 3, pretože prichádza prvá výmena investorov a tzv. Nová nádej a nová éra. A Michal v tom čase, teraz Trubán, už odchádza do politiky, to znamená, že prichádza do štádia, že chce byť proste poslanec, proste bolo to rozumné rozdeliť vlastne ten projekt, aby sa to nespájalo s nejakými entitami, pretože ja som veľmi rád na nenáboženské a nepolitické proste projekty a tým pádom ma Michalov podiel kúpil ďalší investor. Ja som v projekte vždy vlastnil 50%, čo je tomu vlastne aj dodnes. No a jednoducho tento prvý odchod a výmena bola vlastne takou predzvesťou, že OK, máme novú nádej, nový investor, tie peniaze, ako, čo, kde, nejaké vízie, plány. Samozrejme, všetko, dokonca v tom čase sme riešili aj proste perfektné proste rôzne iterácie, rôzne nové modely a tak ďalej. A nastupujúcim novým riaditeľom bol Ivan Malinka, ktorý vlastne v tom čase takisto sa snažil proste systematicky tvoriť tým. Mali sme viacej obchodníkov, mali sme proste vlastné sklady, tam sme to skladali vlastného skladníka, mali sme nejaké vízie, čo kam sa prepracovať, aby ten projekt nebol, nazvime to, že ohroziteľný, pretože jedna vec je, že ten produkt sám o sebe je nahraditeľný, pokiaľ nemá nejaký ďalší environment, to znamená nejaký ekosystém ďalších produktov, alebo napríklad aj ten dátovo-softwarový servis, čo napríklad sa nenaplnilo, pretože plány boli superské, no ale kto by za ne zaplatil? To sa nenašlo, pretože tí investori, ktorí majú zase skúsenosti bohaté a sú obzvlášť konzervatívni ako ten, ktorý nastúpil v tomto období, tak vlastne nevidel vlastne v tom význam to rozvíjať a investovať do ďaleka. Skôr bol taký, že poďme skôr šetriť a poďme iba také nevyhnutné veci riešiť, čo samozrejme spôsobovalo nerozvoj toho projektu. Druhá vec je, že možno to bola dobrá vec. Hej? Tu sa dovyvíjali rôzne dubové operadlá, krásne materiály, Alcantara. Vyvíjala sa aj lacnejšia verzia, dneska ju poznáme pod menom štandard, to znamená, že nie je tam takéto masívne krásne drevo, niekedy aj laminátová akoby opierka, ale iba pekne dvojito ohýbaná preglejka, ktorá zjednodušila výrobu a mohli sme aj tým pádom aj cenu znížiť. Napríklad v týchto rokoch sme zažili aj celkom pekný úspech, mali sme obrovské tržby, lebo sme mali resellerov ako Alzu, Musiker. V tom roku sme predali možno aj cez 500 kusov stoličiek. Ale keď sme narátali všetky obratové bonusy a všetky tie veci, ktoré bolo treba doplatiť, tak sme zistili, že sme točili sklad a nič sme na to nezarobili. To bolo veľmi smutné. Napriek tomu, že sme mali super čísla, mali sme tržby, stúpalo to, krása, smerovalo to, ale realita bola niekde inde. Samozrejme, keďže sme sa rozvíjali a predávali sme viacej, bolo potrebné aj tú firmu trošku dospieť, aj do procesov, do systémov, do nejakých veľkovýrob. Takže pamätám si, ako som jeden celý rok alebo 3/4 roka trávil s dizajnérmi len iterovaním a vytváraním veľmi komplexnej výrobnej dokumentácie, ktorá vlastne funguje do dneska a ktorá vlastne každý jeden diel rozoberá na proste rôzne mikrovýkresy a rôzne takéto veci, čo bolo vlastne v tom čase nevyhnutné. Vlastne napokon ten projekt musel do toho štádia dozrieť. No a popri tom sme sa snažili stále tú kultúru a tú víziu proste nejakým spôsobom posúvať, prednášať o nej a proste rozprávať a rozmýšľať nejakým spôsobom o takej tej budúcnosti, ale napriek tomu sa to nevždy dalo, pretože áno, chcel by som rozmýšľať akože o víziách a o tých realizáciách, o nových produktoch a tak ďalej, ale v pozadí tá exekúcia stále mala trhliny aj ekonomické. Samozrejme, veľa sa stretávaš s ľuďmi,
ktorí považujú úspech len to, že tá firma rastie, že proste budeš 10-krát taký väčší, 10-krát. A to je niečo, čo do veľkej miery spôsobuje toxicitu alebo trhlinu v myslení, pretože nie raz som sa rozprával na všetkých týchto awards a takto tými chlapmi, ktorí proste aj naozaj sa im to darilo a naozaj dostali rising a peniaze a veľké milióny a všeličo. A ja som sa pýtal, že chalani, ale že na čo je to dobré? Že vlastne, že lebo každý rok sa zväčšíme. Dobre, ale že na čo je to dobré? Že kvôli čomu je to? No a keď si pozrieš túto múdrosť alebo tzv. Pseudomúdrosť, tak vlastne firma sa nemá budovať preto, aby rástla, ale preto, aby presadzovala nejakú správnu vec. A ja som sa pýtal, že a čo je tá správna vec, ktorú presadzujete? Že čo je to, že keď odtiaľto odídete, tak každý povie, že ale toto sme si všimli, že toto je chyba, že toto není. Pretože ani auto si nekúpeš preto, aby si do neho tankoval a zákonite, keď rastieš len preto, alebo ješ veľmi veľa, len preto, aby si rástol, tak to vedie k zdravotným komplikáciám. Samozrejme, zdravotné komplikácie a problémy majú všetci, ale aspoň niekto môže presadzovať dobrú víziu. Samozrejme, snažili sme sa, riešili a napokon aj tak nás posadí, valcovali nejaké prevádzkové veci, ale jednoducho v tej misii bolo potrebné pokračovať ďalej. Vytvárať nejaké nové pohľady na to, aby ľudia chápali, že keď ten objem pohybu klesne na menšiu úroveň, tak ja som sa stretoval s tými ľuďmi a oni mi stále rozprávajú, že áno, to moje nákupné rozhodnutie, kúpiť si tú stoličku, ktorá je pomerne dosť drahá, trvalo aj rok. A niektorí mi hovorí, že 3 roky. Lebo pravidelne sa s tými ľuďmi stále stretávam a je to veľmi zaujímavý fenomén. Samozrejme, my sme mali komplexné finančné analýzy, komplexné všelijaké plány, veci, ambície. No, ale tie prevádzkové náklady sa začali dosť hrotiť a to bol dosť veľký killer. V tom období roku okolo 2020 som si povedal, že OK, mám tu zaujímavú ako kebyže dopyt, ktorý vlastne prišiel zo strany O2, pretože veľa klientov, ľudí proste sa stretávalo so mnou, či už na tréningu a tak. A jednoducho mi povedali, že potrebujú riešiť problém aktívneho státia. To znamená, že keď človek musí stáť pri práci, potrebuje sa nejako podopierať. No a to je také typické barové stoličky, ti zlomia chrbát asi za hodinu. Takže toto sme vlastne, začal som riešiť aj tento problém. Bolo to veľmi zaujímavá výzva, technická. Samozrejme, bolo to také trošku úsmevné, pretože keď som začal s prvými prototypmi a zložil som to, vyzeralo to ako nejaká kostolná lavica, ktorú som nevedel potom preniesť cez dvere, tak som musel začať rozmýšľať na novo. Tam som si vymodeloval proste z pištole 3D všelijaké tvary a rôzne takéto veci a neskôr proste prebiehala nejaká iterácia. No lenže našťastie z pozadia toho celého projektu stále prichádzali veľmi pozitívne ohlasy. Vlastne iba vďaka vám alebo ľuďom, ktorí si stoličku kúpilo a do nich je okolo 2500 asi, tak vlastne iba vďaka týmto ľuďom projekt existuje a stále dávali nám najavo, že to, čo robíte, je dôležité. A aj sme síce ochotní kúpiť si tú stoličku, ale niekedy radi čakáme na zľavu a radšej si ešte chvíľku počkáme, ale napriek tomu to chceme, pretože nič iné neexistuje. To bolo veľmi pekné. A samozrejme, dodneska sa stretávam, že ľudia si kupujú druhú stoličku k sebe do firmy, alebo nie do firmy, ale proste k domov a tak ďalej, pretože už sú není ochotní vrátiť sa späť do prostredia, ktoré je chudobné na pohyb. No a samozrejme, darilo sa nám aj v stránke toho, že sme robili rôzne realizácie. Čiže tá vízia sa naozaj aj naplňala a vytvárala kredibilitu. Na takýchto realizáciách sa veľmi veľa nedá zarobiť peňažkou, ale sú kreditom, pretože CBR, O2, WebSupport, rôzne veľké firmy na Slovensku takýmito vecami disponovali a my sme sa mohli chváliť dobrou referenciou. Samozrejme, už sme sa blížili asi zhruba nejakých 1500 predaným kusom a stále som si nebol istý, že čo je možné považovať za úspech, pretože dá sa povedať, že do veľkej miery tento projekt je a stále určitou formou utrpenia, ale ja som už dávno, veľmi dávno pochopil, že je to dôsledkom mojej osobnej viny, ale nazvime to, že nejakej takej slepoty a dá sa povedať, že duševnej lenivosti. A ono to nie je o tom, že by som nechcel pracovať alebo nevedel pracovať, alebo som práve skôr naopak, veľa pracujem, ale častokrát nie na správnych veciach. A to je rozdiel medzi niečím, čo je urgentné a niečím, čo je dôležité. To dôležité nekričí, ale keď si tam nevytvorí systém, ak sa nepovie nie, ak človek je dobrý a dobrosrdečný a nechce si proste pohnevať ľudí, tak veľmi ďaleko nezájde a jedného dňa ten koniec príde. A on aj prišiel. Ale ešte sme tam není, sme v epizóde 4, kde prichádzame do ďalšieho kola výmenu investorov a dokonca ešte aj tímov. To znamená, že pre projekt Neseda pracovali 4 generácie tímov.
Hej, to je veľké množstvo ľudí, ktorým treba odozdať. To je obrovské množstvo, to sa povie, že transakčných nákladov. To znamená, že tí ľudia, kým ich naučíte tým procesom a tak ďalej, každý si to trošku ohne na kolene, tak vlastne to jednoducho trvá. A toto už bol taký vlastne posledný tím ľudí. Robo Kušík bol náš finančný riaditeľ už dlhé roky. On proste vždy prišiel na poradu, predávate málo. A to je celé. A mal pravdu. Predávali sme málo a bolo to veľmi ťažké predávať veľa. A nielen z pohľadu toho, že kde nájsť tých zákazníkov a ako ich postupne vychovať, aby dozreli do toho nákupného rozhodnutia, ale aj z pohľadu výroby. To znamená, že my sme mali na všetkých frontoch nejaké proste komplikácie. Erik Danko viacej na obchode, Petra Putnová viacej tú administratívu, to logistiku v pozadí a tak ďalej. Takže áno, zase prišiel nový investor, zase prišiel nový tím. 3-krát sme zmenili za toto obdobie priestory. Boli sme raz v takom coworku, potom sme boli v takom dropshipping proste mechanizme a tak ďalej. Jeden z tých investorov si povedal, že bude zábava, skúsime drahú reklamnú agentúru, ktorá má silné marketingové nástroje a uvidíme, čo sa stane. Či nám to nepomôže proste vychovať väčšie množstvo zákazníkov a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, to boli obrovské a drahé lekcie, veľmi ľútostivé a treba nad nimi porozmýšľať. Samozrejme, dokončil som aj ďalší pekný výlnik, to znamená, že dokončil sa vývoj nielen klačadla, ale aj prvé veľkovýrobné kusy. Mnohé z nich odišli napríklad do tých O2 predaní. Ja napríklad osobne si myslím, že klačadlo je ešte lepší produkt ako samotná stolička, pretože predbehol dobu zase od nejakých 10 rokov. Jeho úspech možno príde niekedy inokedy, ale to, že sa to dokončilo, to je super, ale opäť to nevyriešilo žiadne ekonomické problémy, pretože toto bolo ešte náročnejšie na výrobu a ešte náročnejšie na predaj. No ale samozrejme, dobre, inovácia prišla, nafotili sa krásne veci, veľa vecí sa proste z toho naprodukovali, rôzne videá a tak ďalej. Na tomto obrázku je jasne vidieť, kde vlastne klačím na tom klačadle a 50% hmotnosti mám na kolenách a 50% na zadku, lenže môj chrbát môže zostať vystretý a tým pádom, ak mám operadlo vo výške, alebo teda monitor vo výške hlavy, tak vlastne mám ešte lepšie pracovné prostredie, ako keď sedím na stoličke. No ale samozrejme najlepšie je to všetko striedať, no a riešili sme proste popri tom administratívu, agendu, zaškolovanie ľudí, proste, ktorí to skladali v tom dropshipping mechanizme, ktorý vlastne napokon nebol dobrý, lebo meškali, zákazníci sa sťažovali, no proste stále nejaké zaujímavé veci a výzvy. A potom si človek povie, že áno, ale niekedy si treba oveľa skôr všímať niektoré signály, pretože niekedy je lepšie ten už hnijúci alebo už na diaľku nie v poriadku konár stromu odpíriť skorej, ako úplne vyschne a zje veľa cenných zdrojov. To je to plýtvanie, o ktorom som hovoril na začiatku. Takže vlastne aj ten tím, veľmi veľakrát sa stala situácia, že si povedal, že ty kokšo, ale títo ľudia sa nevždy podielajú na tvorbe hodnoty a potom je otázka, že ale čo je potom fér? Ako vyplácať ľudí? Len pri tvorbe hodnoty? A dokáže každý člen tímu vytvárať nejakú hodnotu, ktorá je krytá nejakou tržbou, nejakým príjmom, peňažkou a tak ďalej. Takže to je veľmi ťažká, akože systémová otázka, ale systém je vždycky riešenie. Popri tom, dobre, tak sme mali problém, že všimli sme si, že keď robíme s akciami predaj, tak zrazu sa objednávky nakúpia, ale keďže je to predané v akcii, takže máme z toho menšiu tržbu a keďže tento produkt nemá vôbec malé alebo nízke výrobné náklady, tak jednoducho to bol proste potom problém, že OK, ale teraz máme tú maržu menšiu a ste neviem toľko vyplatiť ľudí, takže častokrát sa mi stávalo, že ja keď som zarobil viac peňazí niekde inde, tak som častokrát musel doniesť peniaze do nesedy a to som ešte nespomenul, spomeniem to neskôr, že z nesedy som si nikdy peniaze žiadne nevyplácal. Hej. Potom prišla snaha, dobre, tak poďme spraviť možno nejaký najlacnejší produkt. Tak som začal vyvíjať, OK. Začal som vyvíjať verziu, ktorá sa volala Basic. Strašne ma inšpirovala stolička od Eames Chair, proste, ktorá vlastne je taká legendárna z takých filmov, vyrába sa od 70 rokov stále rovnakým spôsobom. Veľmi sa mi to páčilo, tak na ten štýl som proste sa snažil vyrobiť nejakú alternatívu stoličky neseda s názvom Basic, ktorá by bola stála, ja neviem, 500 eur. Samozrejme, zlyhal som. Náklady boli skoro porovnateľné ako s bežnou štandard stoličkou. Takže som to musel opustiť. Skúmali sme, že či nevieme urobiť proste lepšie balenie krabice, ktoré bude mať trošku lepšie. Potom sme zistili, že máme v sklade strašne veľké množstvo vecí, ktoré by sa dali bazárov vyskladať. Ľudia nám hovorili, že by chceli lacnejšiu. No tak sme to skúsili. Skúsali sme nejaký afiliét proste spolupracujúcich a tak ďalej a tak ďalej. Všetky možné veci na svete, ktoré existujú, boli pravdepodobne vyskúšané.
A častokrát bolo to o tom, že mnohým veciam, ktorým som sa proste chcel vyhnúť, aj tak si ma našli. A našli si ma v situácii, kedy som bol najslabší, kedy bolo najmenej peňazí, kedy bolo treba peniaze nosiť do firmy, kedy sa ma zamestnanci pýtali, že a čo tá ďalšia výplata? Podarí sa ti to nejako? Že tak nejako to z vlastných peňazí dám. Hej? Čiže nie je o to mať nejaký projekt, ktorý rastie a má aj proste nejaké výtlaky, ale vlastne zrazu, keď musí človek sanovať nie stovky eur, ale tisícky alebo 10 000, tak to už začína byť celkom zaujímavá výzva. Samozrejme, OK, tak som skúšal to na novo, tak skúsil som ten dizajn trošku zmeniť, skúšal som proste vyrobiť nejakú takúto trošku športovejšiu, strašne sa mi to páčilo, bol som z toho nadšený, dokonca som vymyslel aj inovatívnu mechaniku, ktorá by sa posúvala v rôznych smeroch, čo by bolo ešte najvyššia inovácia oproti tým ostatným produktom. Takže som to skúsil proste nakombinovať, už som vyvíjal proste všetko, mám ju doteraz v sklade. Samozrejme, bolo to neúspešné, pretože bolo to aj veľké riziko. Urobiť produkt, ktorý by bol možno aj pre deti, že by tá stolička rástla aj s deťmi, že by sa dala tak iterovať a posúvať, ako je vidieť aj na tomto videu, ktorý teraz demonštrujem. Strašne sa mi to páčilo, ale bolo s tým spojené veľké množstvo rizika, pretože už len 2 roky trvalo vyvinúť štandardnú stoličku a nie je to ešte nejakú novú. Samozrejme, z tých skúseností by som to dokázal, ale ekonomicky, čo ak by to vypálilo rybník produktom, ktoré funguje? Hej? A to bolo ďalšie veľké riziko. Samozrejme, bolo tam veľké množstvo cenných myšlienok, ktoré sme sa naučili za tie roky komunikovať. To znamená, že o čo ľudia najviac ako keby že počúvali. A samozrejme, bol tam taký jeden veľký obrovský milník, kedy sme už vedeli, že no, tak už s projektom je fakt sakra zle. Tak som si povedal, že idem urobiť historický výpredaj a všetko, čo máme v sklade, ktorý som musel následne zavrieť a zostal som tam ešte dlžný niekoľko nájmov kvôli rôznym neoptimálnym procesom, tak sme urobili obrovský výpredaj skladu a všetko sa vypredalo do posledného šrobiku. Samozrejme, to už bolo ako kebyže posledný klinec do tej rakvy, pretože zostali dlžnosti, nevyplatené veci, bolo treba rozpustiť tím a už to vyzeralo, že je proste po produkte koniec. Samozrejme, toto je ako kebyže milník, ktorý voláme, že to je nejaká forma zla alebo neporiadku, ale najmä tej duševnej lenivosti neurobiť si poriadok vo veciach a snažiť sa hľadať tie cesty dôslednejšie. A jednoducho narastie burina a niekedy tá burina sa premení na veľký krík, ktorý už je naozaj ťažké potom proste dať preč. Hej. Takže niektorým veciam a sebeklamom som sa nepostavil čelom a jednoducho tá realita vôbec nebola uspokojivá a spôsobilo to ďalšie utrpenie. Rozmýšľanie, čo teraz ďalej, ako to vymyslieť. No a samozrejme, do toho bežali rôzne iné agendy, hej? Rôzne realizácie, ktoré boli aj veľkolepé a proste bolo to akože perfektné a zdalo sa, že proste ten zákazník stále to chce, ale tá cena toho produktu, hlavne tohto hlavného a nosného, na ktorom mala stáť tá zdravá ekonomika, bola stále vyššia. A to vlastne ľudia možno pochopili až v tejto poslednej epizóde, kedy vlastne potopajúcu loď bolo treba jednoducho nechať potopiť, zobrať len to najcennejšie a zo všetkých povedzme stovák puzzle skladačiek, z ktorých sa projekt skladal, bolo treba zobrať len tie najcennejšie veci a tie dať naspäť do fungovania. A tým pádom sa stalo to, že musel som sa rozlúčiť úplne so všetkými ľuďmi v tíme, zostal som tam v podstate len ja sám. Bolo potrebné nastaviť kritériá, že štandard stolička zostala, iné produkty ostale išli s Bohom, zostala vlastne iba taká prémiová s dubovým, všetko ostatné, čo sa kedy vytvorilo, išlo išlo s Bohom. Hej. Musel som si vytvoriť samostatne nový web, musel som si premyslieť, že ako budem fungovať. To znamená, že čo je logika? Vrátil som sa ku koreňom, ktorými začali. To znamená, že spustil som zase len predpredaj. Už dlho sa nič nepredávajú, ľudia sa pýtali, čo, kedy, ako, čakali, tak som si povedal, žiaľ, mrzí ma to, bude to musieť fungovať následovne. Bude predpredaj, pošlete peňažky, 50 ľudí pošle peňažky, objedná si, čo presne chce, bude len na výber len čierna verzia, štandard a premium a ešte keď chcete, tak vám ponúkam bezplatnú edukáciu o tom, ako nestratiť svoje zdravie, čiže vytvoril som 100 minút vzdelávania, ako si vyriešiť problémy s chodidlami, haluxami, krížami, kolenami a tak ďalej, čiže veľa vedomostí z iných oblastí, ktoré celoživotne zbieram. Vytvoril som bezplatný vzdelávací kurz, ktorý keď si ľudia pozreli, tak si mohli vyskladať zľavový kód na 10% a keď prišiel deň predpredaja, tak vlastne otvoril som na 2 týždne e-shop, bolo tam 50 kusov, ľudia si to vyhádzali, tí, ktorí chceli uplatniť zľavový kód,
čudoval som sa, že veľa z nich to tak neurobilo. Doteraz nechápem prečo. Už som urobil 4 takéto predpredaji a raz za 3 mesiace proste to spustím, to znamená, že ľudia zaplatia. Potom ja dám následne vyrobiť tých peňažkov, čo som utržil súčiastky, príde sa to všetko ku mne do skladu a ja konečne zdvihnem zadok, odídem do skladu, ktorý som si objednal za malé peniaze tam niekde pri IKEA a sám poskladám tie stoličky a keď ju poskladám, vložím do tej krabice, tak ešte ju takto hladkám, že moja krásna, sa strašne teším, že som ťa dal dokopy, že sme to spolu dokázali, utekaj, dobre slúžiť. Takže ja mám z toho ešte aj perfektný pocit, ale v tom kontexte, že áno, dobrý pocit je, že projekt sa zachránil, nezlyhal, tá vízia naďalej žije, avšak musel som sa vrátiť k nejakým veľmi základným koreňom a vytvárať mechanizmy od úplného základu. Takže ja teraz robím všetko a do jednej miery je to veľmi uspokojujúce, ale na druhú stranu je to tak trošku aj také zlyhanie. Pretože ten projekt mal ambíciu niekam rásť a podľa nejakých kritérií úspechu sa tam nedostal. Zomrel. A on len zomieral každého pol roka. Reálne za tých 10 rokov stále sme boli v nejakej krízbe, stále sme nejako tie peniaze tam nejako skúšali, toto jedno s druhým, hľadali cesty. Veľmi náročný projekt, ale zase veľmi obrovské životné lekcie, ktoré vlastne z toho vyplynuli. Takže ono to teraz vlastne všetko funguje, dokonca som už skoro všetky dlhy splatil, už len zostáva možno nejaký pár stovák eur, to je už v pohodičke, ale bolo potrebné dať proste si naliať si čerstvé víno, ale keď to tak mám povedať, pravdy a jednoducho teraz po 10 rokoch prevádzkovania a rozvíjania projektu som mal šancu z tých peňažkov si niečo zobrať aj pre seba. Tak si zober, aké je to dobrodružstvo robiť niečo 1 dekádu a mať peňažky až po 10 rokoch práce. Ale to je asi také bežné. Myslím, že je to bežné, pretože a myslím si dokonca, že je to aj spravodlivé. Samozrejme, zarábať a peňažky a iné veci robiť som si musel niekde inde, ale tu vlastne mi to ukázalo, kto som. Čo som, aké mám priority, aké mám hodnoty, aký som charakter, či viem zodržať, aj keď je zlé, či viem proste si vyžerať to všetko, čo sa mi deje medzi ľuďmi, medzi dodávateľmi, medzi vecami, medzi mechanizmami. Takže vlastne, áno, keby som robil to tak, ako to robím teraz, tak už by som zarobil dávno viac ako 500 000 eur len pre seba. Ale žiaľ, získal som niečo iné. Pravdepodobne by som povedal, že oveľa cenejšie ako peniaze, pretože už teraz tie skúsenosti sú natoľko vysoké a že mi to dovolilo stať sa človekom, ktorý vie realizovať vlastné vízie. A to je veľmi silný moment pre aj sebahodnotu, alebo sebaúctu, alebo aj sebalásku. Jednoducho, keď sa človek odváži a vytrvá, nazbiera skúsenosti, stane sa odolným a na konci dňa je aj flexibilný. To znamená, že viem urobiť aj to, rozumiem tomu a tým pádom tá skúsenosť je, že už potom sa nenechá človek tak ľahko oklamať a prestáva byť duševne lenivý, pretože si to odtrpel. A to je jedno z najväčších ponaučení, je, že jednoducho maj svoju víziu a presadzuj správnu vec. Nejde len o to zarobiť peniaze a potom pôjdeš oddychovať a popri tom sa ti stane aj niečo horšie, pretože je to z najväčších úspechov, považujem, že okrem toho, že som popri tom budoval ďalšie iné projekty, nikdy v živote som nestratil svoje zdravie, nestratil som svoju rodinu, svoje vzťahy a rôzne iné dôležité veci, takže tieto neodcudziteľné poklady, ktoré sú súčasťou aj podnikania, sa stávajú súčasťou teba a nikto ti ich v živote nezoberie. Takže každý z vás, ktorí to sledujete, si musí odpovedať sám na otázku, že čo je to úspech, a podnikaní samozrejme, ale aj celkovo v živote. A čo ti všetko to, čo robíš, zrkadlí späť duševné lekcie, ktoré z nás robia lepších ľudí, dobrých ľudí, ktorí vedia presadzovať dobrú vec a ako v sebe tvoríme také poklady, ktoré môžeme potom prenášať ďalej na naše deti, na našich študentov, na našich platiacich ľudí, vďaka ktorým mnohé veci existujú. Takže priatelia, toto je všetko, čo som vám chcel porozprávať za prvú dekádu života projektu Stoličky. Nielen Stoličky nesedá a ja verím, že to bolo inšpirujúce a sa so mňou pozdieľaš, na akej vízii pracuješ aj ty sám.